za múrmi domovov sociálnych služieb? Pani riaditeľka povedala, že mi urobím zo života peklo. Nebudeme sa hádať! Takto kričíte na klienta? Áno! V domovoch sociálnych služieb žijú ľudia odkázaní na opateru iných. Ťažko fyzicky či mentálne postihnutí, ktorí sa nevedia brániť. A keď sa brániť vedia a chcú, ako by ich nikto nevidel a nepočul. Názor postihnutého, hoci svojprávneho klienta, neberie nikto vážne. Klient, o ktorého v tejto reportáži žije v domove sociálnych služieb. V zariadení, kde žijú ľudia odkázaní na pomoc a profesionálny prístup tých, ktorí sa o nich starajú. V inštitúcii, ktorá má byť pre handicapovaných ľudí domovom. Na verejnosti sa ale objavila nahrávka, v ktorej klient tvrdí, že v domove žije v strachu a pod tlakom pre situáciu, ktorá sa v zariadení odohrala, s ktorou nemá nič spoločné, no vedenie ho núti, aby zobral vinu za ňu na seba. Zamestnanec zbil jednu klientku a pani riaditeľka povedala, že keď to nezoberiem na seba, že ma vyhodí z Integry, že mi urobí zo života peklo. Nahrávka sa dostala aj do rúk Asociácie prijímateľov sociálnych služieb, ktorá háji záujmy ľudí žijúcich v takýchto zariadeniach. Bohužiaľ, toto je taký schúlostivý prípad podľa mňa, že ozaj chudák, že nevie tento človek kam z konopy. Asociácia kontaktovala klienta, ktorý teda tú nahrávku vyhotovil a máme ústne vyjadrenie, že tá nahrávka je ním urobená a že sú na nej uvedené pravdivé skutočnosti. So žiadosťou o rozhovor sme samozrejme oslovili aj riaditeľku zariadenia. Najskôr nám sľúbila osobné stretnutie, no nakoniec poslala len strohé písomné vyjadrenie, v ktorom na niektoré otázky neodpovedala, hoci sme ju o to opakovane žiadali. O nahrávke vieme, upozornil nás na ňu zriaďovateľ. Integra podala v tejto veci trestné oznámenie. Akýkoľvek nátlak na klientov je z profesionálneho aj ľudského hľadiska neprípustný. Evidujeme len záznam konfliktu medzi klientmi. Za klientom, ktorý v nahrávke tvrdí, že v domove žije v strachu a pod tlakom, sme sa vybrali aj my. O našej návšteve vopred vedel. Keby takto tu prišli, ako my sa tu s vami porozprávať, by ste ich sem prijali? Áno. O týždeň ale bolo všetko inak. Pracovníkom zariadenia sa naša návšteva evidentne nepáčila. Ja nemôžem vás prijať. To je nadriadenie riaditeľ. Budem mať z toho nepríjemnosť. Nie. Tak ma neželaj. To mám podpísané. Áno. Vieš o tom? Viem o tom. A keď odmietaš návštevu, tak ja za to zodpovedám. Odmietam návštevu. Keď ale pracovníčka odišla, klient s nami bez problémov hovoril. Z mojej strany považujem to za ukončené. Ja som mal také stresy, už dosť. Povedzte mi, Richard, je to pravda, čo ste povedali? Áno. Potom ale nátlak pokračoval. Tu sedí so stiahnutými nohavicami a pýtate sa ho, či príjme návštevu. Nebudeme sa hádať. Takto kričíte na klienta? Áno, keď treba, nech sa páči. Ja to mám od riaditeľky nadriadené. Prečo zakazovať príklad? Čo v nejakom gete alebo koncentráku? Je to ich domov, je to ich bývanie, či mali by žiť podľa mňa, jak normálni ľudia žijú, áno, keď bývajú vo svojom domove. Či je pravdou to, čo klient v nahrávke tvrdí, teda že ho vedenie domova núti zobrať vinu za úraz inej klientky na seba, dokazovať nechceme. A nechceme ani spochybniť meno zariadenia, v ktorom žije. Podarilo sa nám ale hovoriť s ošetrovateľom, v ktorého službe k úrazu prišlo. Takáto je jeho verzia toho, čo sa stalo. Je z tých klientov, ktorí rozmýšľajú viac menej normálne a bol zvolený za zástupcov klientov tým, že je mentálne na tom najlepšie. Nedokázal by si niečo takéto vymyslieť. Ja som nikdy v živote klientov nebil. Nemá taký švih, že by dokázal niekoho udreť. Tento ošetrovateľ už v zariadení nepracuje, rovnako ako mnoho ďalších. Niektorých po nástupe nového vedenia prepustili, iní odišli na vlastnú žiadosť. Bolo to neúnosné pre mňa. Zle som znášala násilie, ktoré bolo páchané vlastne na klientoch. Išlo to veľmi dole bodov.
Tie deti nemali to, čo by mali mať. Všetko dobre, čo bolo zaužívané, sa zrazu muselo zmeniť. Ja som robila v zariadení 15 rokov a vydržala som tam za pôsobení pani riaditeľky rok. Bola som tam 8 rokov, prežila som tam 3 pani riaditeľky a teda toto, ako čo tam nastalo, neprajem nikomu. Ďakujem, že ste nás upozornili na to, že aj takáto štatistika môže byť kritériom hodnotenia našej úspešnej práce. Fluktuácia zamestnancov v zariadení je za 5 rokov 5,2%, teda hlboko pod priemerom na Slovensku. Podľa bývalých zamestnancov je ale štatistika iná. Tvrdia, že ich odišli desiatky. Tam sa ľudia striedali ako na bežiacom páse. Bolo ich veľa. To sa nedá spočítať. Tiež som tam mala problémy, tiež som musela odísť. My všetci vieme, o čom hovoríme. Tam má každý strach. Bol vyvíjaný nátlak z jej strany, aby som podpísala výpoveď, že keď nepodpíšem ja, tak mi zariadi, aby ma nikde nezamestnali. Si pani riaditeľka povymýšľala na mňa veci, rodičia chceli na mňa podať trestné oznámenie, že som im tam týrala deti. To je úplná hlúposť. Už som bola v koncoch, tak som nakoniec povedala, že v poriadku, ja teda odchádzam. Som rada teda, že rodičia zistili, že kde je pravda. Bolo mi to strašne ľúto, pretože tie deti sú úplne úžasné. Mne sa tam páčilo, ja by som tam dokázala vydržať aj do dôchodku, ale toto ma prinútilo odísť. Toto tu predtým nebolo a vám garantujem, že žiadnemu klientovi není tento stav príjemný a verím, že sa to zmení. Naším cieľom nie je spochybňovať záslužnú a náročnú prácu domovov sociálnych služieb. Chceme veriť, že vo väčšine k takýmto situáciám neprichádza. Našou snahou je iba upozorniť na to, že ak fungovanie niektorého z nich vyvoláva otázniky, niekto by sa nimi mal zaoberať. No žiaľ, tento prípad ukazuje, že spoveď klienta je na to zrejme málo. Informácie, ktoré v nahrávke odzneli, sú natoľko vážne a dôležité, že by sa nimi úrady mali zaoberať a preveriť ich. No zdá sa, že slová klienta zatiaľ neberie nikto dostatočne vážne. Po tom vypočutí tých nahrávok vzniklo naozaj vážne podozrenie, že sa tam dejú veci, ktoré nie sú v súlade s právami tých prijímateľov. Asociácia preto oslovila ministerstvo aj zriaďovateľa. Výsledok šetrenia ich poriadne prekvapil. Sa jedná o človeka, ktorý je právne spôsobilý a jeho hlas ako keby do neba nemal prísť. Všetky kompetentné zložky, ktoré sú informované o tom probléme, sa tvária, ako by ten problém proste neexistoval. Podnet bol postupený orgánom činným v trestnom konaní. Zložité z pohľadu dohľadu ministerstva práce je skutočnosť, že ten podnet sa stal pred istým časom. V tomto prípade ministerstvo jednoznačne odmietlo podať pomocnú ruku svojou kompetenciou dohľadu. Ten dohľad ministerstvo plánuje. Tohoto čierneho Petra posunula polícii, ktorá s ním naložila zatiaľ tak, ako naložila. Vyšetrovateľ policajného zboru vydal uznesenie o odmietnutí trestného oznámenia, voči ktorému bola podaná sťažnosť a v súčasnosti o nej rozhoduje prokurátor. To uznesenie nie je založené na vyšetrení dostatočne, pretože neboli vypočutí ani zamestnanci. V niektorých prípadoch by bolo možno vhodné vypočuť aj klientov. Nie len štatutárneho zástupcu, to považujeme za absolútny nedostatok vyšetrovacích úkonov. Vzhľadom k uvedenému k veci sa bližšie v súčasnosti nebudeme vyjadrovať. Vyšetrovateľ vyšetroval len podozrenie z nátlaku, pričom ten nátlak je spojený s inou trestnou činnosťou, možnou, a to je otázka fyzického napadnutia iného klienta a túto otázku vôbec neriešil. Na základe toho podnetu sme urobili poslanecký prieskum v zariadení. Súčasne ale sme dostali od rodičov, klientov aj od pracovníkov zariadenia požiadavku, aby sme sa k tejto téme ďalej nevyjadrovali. Verejné inštitúcie majú povinnosť otvorene komunikovať s verejnosťou, pretože ak tak nerobia, tak to naštrbuje dôveru verejnosti voči ním a vyzerá to, ako keby mali čo skrývať. Výsledok som vám povedala. Iba, že ste tam boli, to nie je pre mňa výsledok. Tak vy chcete konkrétne vedieť, čo sme vyriešili, alebo čomu sme sa dopracovali? Ste na to som sa pýtala, to je podstata. V poriadku, ale moju odpoveď už máte od Asociácie poskytovateľov sociálnych služieb. Úrad samosprávneho kraja reagoval až na urgenciu. Informáciu o tom, že tam údajne bol vykonaný poslanecký prieskum. Výsledky toho poslaneckého prieskumu
zverejnené neboli. Určite to nie je v poriadku. Tí ľudia nemajú tam istotu, áno. Nevedia sa, že na koho povedzme sa obratiť, že keď dostanú sa do problémov, že im pomôžu, keď bude v núdzi. Či sa niekto postaví seriózne k vyšetreniu toho, čo sa v zariadení deje, budeme sledovať. Isté však je, že to nie je prvýkrát, čo zamestnanci zariadenia upozorňovali na to, že tam čosi nie je v poriadku. No aj vtedy to kompetentní zahrali do autu. O čudných praktikách z minulosti vám povieme viac už v zajtrajšom Reflexe. Pred 7 rokmi našli na pozemku ústavného sudcu v Komárne výbušniny. To nemá s tým absolútne nič spoločného. Tak